František Balog. Ahoj. Zdravím. Ahoj. František Balog, herec, určite ho poznáte, keby nie, tak sa choďte pozrieť do Košíc, do divadla, lebo v Košiciach v divadle, ale aj vlastné divadlo, nie? Autorské. Áno. To sa ako volá? DAčko, alebo teda divadlo Aktor Košice. Aktor Košice, no. Takže v košický herec. No prosím ťa pekne, a ty máš takú zaujímavú históriu, nie? Áno, tak tá história začína tým, že som sa ocitol na rekreačnom pobyte v detskom domove, ktorý trval 22 rokov. No áno. Čiže v detskom domove. No a potom ale z detského domova vlastne až na Vysokú školu muzických umení. No, áno, tak prešiel som si ešte takými zastávkami na Hotelovej akadémii, konzervatórium rómske a potom až VŠMU. Áno, až potom VŠMU. A u koho v ročníku? Ingrid Timková, profesorka Ingrid Timková a pán profesor Strnisko. Strnisko, no tak to si mal taký akože... Áno, bol som jej prvý žiak. Áno, bolo to ťažké, lebo bol som jej prvý žiak. Tak, áno. Áno. No. A vlastne prvý Róm na VŠMU. Áno. Prosím ťa, no ale tá história, ja viem, že je taká zaujímavá, teda v detskom domove. A ty si mamu teda spoznal veľmi neskoro, nie? Alebo ako? Áno, no tak moja mama, šarmantná to dáma. Ja som ju stretol vlastne až nejakých 25, 6, nie až 29 rokov, keď som už bol vlastne členom činohry v Národnom divadle v Košiciach. Ako si sa dali dokopy, alebo ako si sa... No my sme sa dali dokopy tak, že moja sestra cez sociálnu sieť ma kontaktovala, že sa chce so mnou stretnúť moja mama. A ty sestra nebola tam s tebou? Nie, kdeže? Nie, ona žila inde, ona bola v inom detskom domove, len pár kilometrov odo mňa. Že sa nepoznali? Nie. Ani so sestrou? Nie, kdeže? Tak, nie až teraz, len, čo ja viem, 5 rokov dozadu. Áno. No a ona ma kontaktovala, že sa chce so mnou stretnúť mama, tak som povedal, prečo nie? Dobre, tak sme teda zariadili všetky veci, zapol som Skype a tam sa objavila mama. Tu som povedal, dobre. A ona samozrejme nerozumela vôbec tej technológii Skypeu, takže sedela z profilu a nevedela, že tam som. Tak ona fajčila. Takto. Šarmantná dáma. Grácioznosť. A zrazu... No co ty je? No však sa na teba kúka, čo? Verečko, môj krásny synček, môj zlatý nádherný! A však prepáč mi! A co, auto máš a prachy máš? A co, máš frajerku, gáčovku či cigánku? A vtedy som pochopil, po kom to všetko mám. No. Zistil som, že moja mama je výborná herečka. No. Je úžasné, s akým nadhľadom teda. No jasne. Vieš o tom rozprávať. No ale ja neviem, už pôjdeme o tej témy, ale že bola na nejakom predstavení aspoň tvojom? No, v roku 2018 vznikla moja autorská monodráma Rome Sparinky alebo Enter the Majority, kde vlastne je súčasťou aj táto historka, ktorú som povedal. Aha. A teraz asi len pred rokom som ju konečne dostal do Spišskej Novej Vsi, lebo tam blízko býva. Ano. Že teda príď sa pozrieť na predstavenie, že sa tam možno spoznáš. No a prišla... No a... Na moje prekvapenie prišla, ano. Ale až po predstavení. No ale v Košiciach v divadle teda? Áno. No v divadle hrávaš. Áno. Tam postavy aké hrávaš v divadle? Čo ti dávajú, prosím ťa? No lebo zase, veď to musíme povedať vlastne... Áno, musíme povedať, že nie som Indián. Jediný rómsky herec vlastne, nie? Akože profesionálny. Áno, zatiaľ áno. Nie? Áno.
No tak dostávajú sa mi, samozrejme, zo začiatku sa mi dostali rôzne žánre postav, potom sa to už vhuplo do dramaturgie, však som Róm, tak treba hrať aj trošku nejaké takéto podobne, nejaké blízke mne, ale potom som sa už do toho obul a stačilo? Boli zhovievavý, takže teraz som mal Shakespearea, Titus Andronicus, veľká postava. Tak to už áno. No prosím ťa, no a to vlastné divadlo? Ešte okrem toho? Áno, to vlastné divadlo, my sme to založili kvôli tomu, že keď je málo toho, tak treba viac, alebo keď nie je spokojný človek dlho, keď je v kamenných divadlách, tak potrebuje robiť niečo aj iné, trošku sa tak odrezať. A vzniklo divadlo a v roku 2016 a už teraz si myslím, že už to tá divadelná obec pozná, lebo chodívame aj do Bratislavy hrávať, aj do zahraničia a tak ďalej. Získali sme zo pár cien už ako divadlo Aktor, takže chvála Bohu sa darí. Áno, no tak super. No teda, ženatý. Joj, áno, ženatý gáčovka, ale láska. Hej. No a... Drahulienka. No a máme krásneho ročného Manželka syna. nie. Sedí doma s malým, krásnym ročným synom, ktorý bude mať čo robiť, sa naučiť celé meno, pretože sa skladá z troch.